Tak vás zdravím, priatelia, opäť v teréne trošku vyššie. Máme tu ešte dosť snehu, nasnežilo nám. No a máme ďalší parôštek. Neviem, či ho vidíte, ale takto som ešte nenašiel. Pol metra je vo vzduchu. Takéto mladinky, no môže tu byť hočo. Nie len medveď, alebo diviaky, ale máme parôštek. Pozrite sa. A pekne je zachovali. Lebo je tu schovaný pred slnkom. No, šestoráčik. Krásny je. Krásny. Pozrite sa, ho tu odložila. Krása. No, super. Takže rok 2025 začína parádne. Parádne nám to začína. Aj ružica zachovala